Ahojte, pozeráte sa na dvojicu radiostaníc Intec MT3030, čo sú v podstate mladšie dvojčatá radiostaníček MT5050, ktoré ste už na tomto kanáli vidieť mohli. A takisto, keď vás zaujíma, čo je v balení, ako tie staničky vyzerajú, keď dorazia a tak ďalej, určite si pozrite unboxing, ktorý som robil pred týždňom. Intec MT3030 je maličká radiostanička, ktorá pracuje v štandardoch PMR a LPD. Tá malá hmotnosť a malé rozmery sú naozaj veľkým selling pointom, aspoň u mňa. To bola prvá vec, ktorú som si všimol pri tých MT5050-kách. Ja som vtedy akože naozaj nadšený z toho, že sú veľké a ťažké, lebo sa mi to tak nejako spájalo s tým, že veľké a ťažké rovná sa profesionálne. Ono to samozrejme tak nie je. A človek po chvíli príde na to, že sa mu nechce vláčiť nejakú veľkú ťažkú vysielačku, zvlášť ak ju zo sebou ťahá v podstate, ako tak povedať, zbytočne, alebo teda beriem ju zo sebou veľmi často len kvôli tomu, akúkoľvek vysielačku teraz, len kvôli tomu, a že možno náhodou niekde na skeneri budem niekoho počuť a budem musieť odpovedať a tak ďalej. Vtedy sa človek naozaj snaží zmestiť do čo najmenších rozmerov, čo najnižšej hmotnosti. Či tá MT3030 nejako za to 50-ku nezaostáva, aspoň teda ja nemám ten pocit, zvlášť ak teda neplánujete nejaké rozšírenie, alebo tá MT5050 sa dá rozšíriť o Scrambler, ktorý je v Slovenskej republike, alebo používanie v Slovenskej republike nelegálne. Dá sa rozšíriť o ďalšie kanály, ktoré ale zase nie sú u nás povolené na používanie. Čiže nejaký veľký setback tam nevidím, možno trošičku by sa zišli MT3030, respektíve kde je rozdiel, nechcem povedať, že by sa zišli, sú batérie, pretože toto používa pack z AAA batérií, teda 3A, zatiaľ čo 5050 využívajú klasické tuškové 2A batérie, ktoré majú samozrejme väčšiu kapacitu. Čiže možno tam je nejaký jediný podstatnejší rozdiel. Ak ale hľadáte niečo menšie, skladnejšie, tak tie 3030 naozaj určite potešia. Je to také malé zlaté naozaj do ruky. Čo sa kvality spracovania týka, tá je na veľmi slušnej úrovni. Nie je to taký ten, neviem, že je to profesionálny plast a že z toho má človek pocit ako z Motorola, ale tie plasty sú tuhé, pevné, nemám nikde nejakú potrebu, že aha, toto by som vymenil, alebo toto sa mi nepáči. Plasty sú pekne zlícované, všetko pekne drží, rádiostanička ani po stlačení, nikde nevrzga, nikde nič. Naozaj neprečnieva, nevyčnieva, spracovaná je veľmi pekne. Ovládacie prvky to isté, pogumované, respektíve gumové, veľmi dobre sa držia, sú veľmi pekne vystúpené nad telo tej staničky, čiže nie je problém ich nahmatať aj po tme. Zase takisto sú len potlačené, ale tá potlač je kvalitná a mne sa ešte nestalo aj na tých 50-50-kách. Ja som jedný 50-50-ky mal, potom som ich veľmi nerozumne predal, potom som musel kúpiť ďalšie. Doteraz na nich ale drží, a tieto druhé už mám vyššie roka, doteraz na nich v pohode drží to písmo na tých tlačidlách. A to akože nejako sa s nimi nemaznám a lietajú kedykoľvek, kdekoľvek, po kufri v aute, občas po podlahe, v batohu a tak ďalej. Nemám nejaké ochranné púzdra na nich ani nič podobné a nebol tam žiadny nejaký problém. Poďme sa pozrieť ale na menu, lebo asi viac ako vizuál vás zaujíma funkcionalita alebo funkcie tých rádiostaničiek. Zapínajú sa týmto veľkým červeným tlačidlom, čo sa mi podarilo dopliesť pri unboxingu, lebo som sa pozeral viac na to, čo robí foťák, alebo tam bol nejaký problém so zvukom, ako na rádiostaničku samotnú. Každopádne ovládanie veľmi jednoduché, asi najpodstatnejšie tlačidlo push to talk, pomocou ktorého v podstate začnete vysielať. Veľký reproduktor je dostatočne hlasný, samozrejme tá hlasitosť sa dá v pohode regulovať. Tá jednotka úplne v pohode stačí, ak ste v nejakom tichom prostredí, zase ak ste niekde vonku, kde je trochu hluku. Odporúčam tomu naozaj pridať. Fakt tie rádiostaničky sú dosť hlasné na väčšinu aplikácií, čiže na nejakom airsofte a podobne budete ešte určite tú rádiostanicu stišovať, aby ste sa neprezradili, ak teda nebudete používať priložený headset, ku ktorému sa dostanem. Medzi ďalšie funkcie patrí tlačidlo monitoring, ktoré za prvé zapne podsvietenie pri jednom stlačení, ale pri dlhšom podržaní, musím asi podchytiť, otvorí squelch, čo je fajn, ak počujete niekde nejaký slabší signál a nechce ho
tá rádio stanička prepúšťať, viete si ten sklč otvoriť manuálne, prípadne môže tam byť viac iných motívov, prečo chcete použiť to tlačidlo monitoringu. Rádio stanička dokáže takisto skenovať. Skenuje veľmi rýchlo na rádio stanicu, čo som bol naozaj veľmi príjemne prekvapený. To skenovanie je fakt na úrovni možno lacnejšieho skeneru, čiže ak vás zaujíma PMR, LPD, pásmo, čo som asi mohol spomenúť, tak naozaj v tomto MT3030 nesklame. Rádio stanička pracuje ako v PMR, tak LPD pásme, to znamená, že využívate v podstate UHF-kové voľné pásma, kde môžete bez akýkoľvek licencie ďalšie alebo povolenia za dodržanie teda tých zákonných podmienok vysielať. S týmito rádiostaničkami sa bať nemusíte, tie majú výkon nastavený tak, aby tie normy spĺňali. Takisto tá antenka je taká, ako má byť, to znamená, nemusíte sa bať, kdekoľvek na tejto rádiostaničke vysielate, tak ste v pohode. Čo sa týka ďalších funkcií, toto je tlačidlo, na ktoré nežaháte nikdy. Proste tlačidlo call je tlačidlo tabu. Stlačíte, exploduje zemegula. Naozaj nie je nič otravnejšie, ako keď niekto príde a 500 krát dookola. Naozaj niekde je človek má zapnutý skener a počujem ako 20 krát niekto a nevždy sú to deti. Niekto dokáže stlačiť to call tlačidlo. Áno, je to fajn, keď na seba potrebujete upozorniť niekoho, možno v prípade nejakej núdze alebo niečo podobné, ale naozaj toto je niečo, s čím sa nehrajte, prosím. A to, že nepočujete nikoho na pásme, neznamená, že tam nikto nie je, a jednoducho je to naozaj otrávne, keď máte v aute zapnutý skener, snažíte sa naozaj počúvať len tie podstatné veci a zrazu proste niekto 30 krát za sebou spustí to call tlačidlo. Naozaj, keď som toho človeka stretol v tom okamihu, tak by som mu asi veľmi dôrazne vysvetlil, že to tlačidlo call používať nemá. Pridávanie hlasitosti, uberanie hlasitosti som už v podstate naznačil veľmi jednoducho bez nejakého dostávania sa do menu touto dvojicou tlačidiel. Keď už ale chceme robiť nejaké väčšie nastavenia, tak sa do toho menu musíme dostať veľmi jednoducho s tlačením tlačidla menu, kto by to bol čakal. Prvá funkcia nám mení kanály, dostanete sa na 8 PMR kanálov a 69 LPD kanálov, to znamená, s tou rádiostaničkou naozaj nemôžete mať problém dostať sa na nejaký voľný, nepoužívaný kanál. Pri ďalšom stlačení menu sa nám sa dostávame do nastavenia CTC SS. Keď neviete, čo je CTC SS, DCS a podobne, mám na to video na kanále Kulgereská, volá sa akú vysielačku môžem používať. Myslím, že to je v tom videu spomenuté celkom slušne, alebo rozobrané celkom slušne, čiže odporúčam pozrieť. Budete vedieť viac. Krátka ide o to, aby vás počuli len tí, ktorí vás počuť majú, a nepočuli tí, ktorí vás počuť nemajú, aj keď ste na rovnakom kanáli. Napríklad, ak máte niekoho, kto má PMR-ku a vy máte PMR-LPD, no, tak je vám zbytočná tá LPD, lebo sa s ním aj tak nemôžete preladiť na LPD pásmo. Musíte fungovať v tom PMR-ku, ktoré niekedy býva preplnené, a vtedy ten CTCSS prichádza naozaj vhod. Menu nás samozrejme vyhodilo naspäť, lebo dlho keď sám. Poďme ale ďalej. Vox. Vox je funkcia, ktorá v podstate aktivuje vysielanie hlasom. Má nastavené, respektíve sú tu dve úrovne nastavenia citlivosti a samozrejme vypnúť. Považujem za schopné držať to vypnuté. Proste väčšinou je to otravné. Nefunguje to, keď to má fungovať, a funguje to, keď to nemá fungovať. To je taká moja osobná skúsenosť. Ja nechcem nikomu hovoriť, že to používať nemá. Samozrejme sú situácie, kedy sa to použiť úplne v pohode dá. To menu, z ktorého som práve vyšiel, teraz som to vypol, nechcel som to vypnúť. To menu, z ktorého som práve vyšiel, bolo nastavenie intenzity výkonu, high low, funguje iba v PMR kanáloch. Nastavenie vyzváňania kláves, ktoré je veľmi otravné, tak to vypneme hneď. Nastavenie Roger Beepu, to je v podstate funkcia veľmi užitočná. Keď pustíte púštu toho tlačidlo, tak to v podstate oznámi protistanici, že ste dovysielali a že môže začať hovoriť sama. No, toto preklikávanie absolútne strašné. Ten timeout timer mohol byť, no toto je to tlačidlo call, ktoré som spomínal. Môžete si tu zvoliť rôzne tóny, je to otravné, nepoužívajte to. A dual watch je funkcia, ktorá vám umožňuje sledovať dva kanály naraz, čo tiež môže byť užitočné, ak chcete napríklad počúvať svojich spoluhráčov na Airsofte a ešte popri tom odpočúvať protivníkov alebo ich rádiostanice, alebo robiť samozrejme čokoľvek iné.
Takže asi toľko nejaký taký prvý pohľad. Naozaj rádiostaničky sú veľmi schopné, veľmi potentné. Na hornej strane, že som možno pozabudol na diódu, ktorá v podstate signalizuje, že či tá rádiostanička prijíma alebo vysiela. Medzi ďalšie funkcie možno ešte môžem spomenúť klip. Ten klip je jednoduchý, ale takisto veľmi užitočný. Ja som to najprv dával na všetkom dole a potom som to na všetko montoval naspäť, keď som zistil, že je to naozaj užitočné. Poďme sa ale pozrieť na jednu podstatnú časť tej rádiostanice. Ja som ju naschvál nechal nakoniec. Pod touto gumenou krytkou je dvojica z dierok, alebo ak chcete jackov. 3,5 pre slúchadlo, 2,5 pre mikrofón a nabíjanie, áno. Rádiostanička sa nabíja pomocou takéhoto jednoduchého adaptéru. Ja som spomínal, že mi to príde vhodnejšie, zvlášť pre nejaký airsofťakov a podobne, ako nabíjanie pomocou jednej dokovacej stanice pre obe staničky. Ak to majú nejakí dvaja kamaráti, kúpili si to na poli, tak potom bude bitka o tú nabíjaciu stanicu. Môže z toho byť problém. Nabíja sa teda pomocou toho mic jacka, ktorý je naozaj zároveň aj nabíjacím konektorom. Čo veľmi poteší, a zvlášť ľudí, ktorí skôr počúvajú, ako vysielajú, je, že 3,5 jack je reproduktor, alebo teda výstup na slúchadla napríklad a tak ďalej. Je to naozaj užitočná záležitosť. Niekde je to prehodené, niekde sa proste nezaobídite bez nejakej redukcie a tak ďalej. Tá 3,5 je v tomto prípade naozaj na mieste. Čo sa týka headsetu, ktorý som už spomínal, ten takisto inštalujete do tejto hornej časti. Funguje veľmi jednoducho, maličké, peckové, ako čo si povedia, slúchadielko, vypolstrované, dostatočne hlasné, čo som bol až prekvapený. Mikrofón, spúštulto tlačidlom a takáto krokodílka, ona sa to volá krokodílka, neviem, či je na to nejaký, určite je na to nejaký odbornejší výraz. Myslím si ale, že každý pochopí, na čo to je na prichytenie. Dostatočne dlhý kábel a teda naozaj toto je taký kompletný setík, alebo z ktorého dokážu naozaj existovať plnohodnotne dvaja ľudia, kedy každý má svoj headsetík, svoju stanicu, svoju nabíjačku a naozaj, ak to kupujete s niekým na poli, tak je to určite vhodnejšie ako niektoré ďalšie výrobky. Ja som mal na mysli teraz konkrétne Motorola, lebo ja som kúpil dve Motorola, tej 80-kovej série vodeodolná, neviem čo všetko, a tie majú jednu dokovaciu stanicu a tým pádom proste musíte to mať na jednom mieste, alebo sa potom stáva, že jedna alebo druhá rádiostanička je vybitá. Samozrejme dá sa nahradiť ten akupek aj u týchto rádiostaníc, aj u tých motorov, aj u rôznych ďalších nejakými klasickými batériami, ale zase stráca to niektoré ďalšie svoje výhody. Mimochodom, už keď som pri tých akumulátoroch, aj tu je možné použiť klasické 3A akumulátory, to znamená možno nejaké prepingové situácie a podobne. To môže byť celkom slušná pridaná hodnota. Čiže asi toľko rádiostaničky Imtec MT3030, PMR LPD, naozaj ak zháňate niečo na Airsoft alebo na nejaké výlety do prírody a podobne, ak chcete niečo malé, ľahké, skladné, ale s kopou možností, kopou kanálov, veľmi dobrým zvukom, tak tá 3030 môže byť veľmi dobrá voľba. Ďakujem, ahojte.